Tri prstenie. Raz zasadil istý kráľ v záhrade pri svojom paláci jabloň. Na tomto strome sa každý rok urodili 3 prekrásne jablká. Ale ešte nikdy kráľ nedostal ani jedno z nich, lebo jablká za každým záhadne zmizli. Každý rok, keď jablká dozrievali, postavil kráľ pri strome stráž, ale za každým sa opakovalo to isté a strážcovia nevedeli povedať, ako sa to stalo. Raz, keď viseli na jabloni 3 nádherné jablká a boli zo dňa na deň zrelšie, mal stráž pri strome smelý a múdry vojak. Keď na veži byla práve polnoc, všimol si, že sa k stromu nesie popolavý obláčik. O chvíľu obláčik odletel, ale ani jablk už nebolo. Vojak však dobre dával pozor a videl, ako popolavý obláčik zmizol v šípovom kríku na konci záhrady. Na druhé ráno šiel vojak ku kráľovi a oznámil mu podivuhodný nočný zážitok. Onedlho na to prišiel kráľ so svojimi 3 synmi a s mnohými sluhami do záhrady. Poprezerali šípový ker, ale nenašli nič. Tu rozkázal kráľ: Vykopte ten šíp. No čím hlbšie sluhovia kopali a čím mocnejšie ker ťahali, tým boli korene hustejšie a tým pevnejšie držali. Kráľ spoznal, že tu ide o dajakej čary. Dal zavolať z mesta čarodejníka, ktorý musel povedať opačné zariekanie a hľa, teraz boli korene čoraz tenšie a konečne mohli sluhovia ker vytrhnúť. Tu zazreli hlbokú čiernu dieru, ktorá vyzerala bez dna. Hodili do nej kameň, ale trvalo to neúrekom dlho, kým ho počuli dopadnúť na dno. Kráľ sa opýtal: Kto z vás chce zostúpiť dolu? Ale nikto sa nehlásil. Napokon predstúpil najstarší kráľov syn a povedal: Ja preskúmam tajomstvo, spuste ma dolu. Sluhovia doniesli dlhé lano a priviazali kráľoviča naň. Kým sa spustil dolu, rozkázal: Keď potiahnem lano, ihneď ma zase vyťahnite von. Keď sa kráľovič dostal dolu, videl pred sebou dlhú temnú chodbu. Smelo si po nej vykračoval, až došiel na akýsi most a odtiaľ do velikánskej siene. V prostriedku horel jasný oheň. Na jednej strane siene bola studňa, v ktorej sa jagala číra voda. Na stene nad studňou visel veľký jasný meč. Pri ohni sedeli 3 krásne panny. Zdvihli sa a prívetivo sa s kráľovičom zvítali. Jedna z nich povedala: Sme tu zakliaté. Ak máš dosť odvahy oslobodiť nás, napij sa z tejto studne, lebo voda v nej je voda života a sily. Potom si opáš tam ten meč. Tak budeš dosť silný, aby si nás vyslobodil, aj ty sám budeš šťastný. Kráľovič pristúpil k studni, 3 razy si rukou načrel vody a napil sa. Len čo dopil poslednú kvapku, zacítil v sebe veľkú silu. Potom sňal meč a opásal sa ním. Ale tu už aj videl, ako sa na ňo s kríkom a hrmotom vrhajú príšerné mátohy. Vytrhol meč z pošvy a mocne sa rozháňal. Dlho musel bojovať, ale napokon premohol alebo zahnal všetkých zlých duchov. 3 panny jasali, prišli k nemu a vraveli: Vyslobodil si nás. Teraz nás ešte vyveď späť na zem, aby sme konečne zasa videli slnce. Ale najprv si vezmi ešte od každej z nás darček. Opatruj si dobre tieto pamiatky, budeš ich potrebovať. Najmladšia z panien si stiahla z prsta prsteň, na ktorom žiarilo slnce. K tomu dala kráľovičovi ešte šatku, na ktorej tiež bolo slnko. Druhá, ešte krajšia panna mu dala prsteň so slncom a mesiacom a k tomu šatôčku tiež so slncom a mesiacom. A konečne tretia panna, najkrajšia zo všetkých, mu darovala zlatý prsteň so slncom, mesiacom a hviezdami, k tomu šatku s takými istými znameniami. Potom kráľovič viedol panny temnou chodbou späť.
Prvej uviazal povraz okolo tela, dal dohovorený znak a bratia vyťahli pannu hore. Povraz spustili nadol a vyťahli druhú a napokon aj tretiu pannu. Hore kráľ privítal panny a zaviedol ich do paláca. Obaja bratia sa nevedeli vynadívať na krásne dievčence a závideli bratovi, že on panny vyslobodil. Nech len náš brat zostane dolu. Dievčence potom zostanú nám a môžeme si vybrať najkrajšie. Povraz už bratovi nespustili. Po krátkom čase šli k otcovi a nahovorili mu, že sa v jame už nič nehýbe a že najstarší kráľovič nebodaj tam dolu zahynul. Kráľ i krásne panny boli veľmi zarmútení. Kráľ nariadil v celej krajine smútok, ktorý mal trvať celý rok. Zatiaľ najstarší kráľovič čakal dolu na povraz. Ale keď sa nedočkal, rozhodol sa, že bude hľadať iný východ, ktorým by sa dostal na zem. Dlho blúdil premnohými temnými chodbami a hľadal východ. Vždy znova a znova musel bojovať proti kadejakým príšerám, ale ukoristil aj drahocenné poklady. Konečne po dlhom čase, keď sa už vzdal všetkej nádeje, pridal sa k nemu dobrý duch a povedal: Dovediem ťa späť na zem. Tvoj otec by ináč zomrel od žiaľu. Aj panny smútia za tebou a bratia sú nesvorní. Vodil ho krížom krážom po tmavých chodbách, ale napokon zastal kráľovič zasa na zemi. Obďaleč videl pred sebou dedinu a rezko sa pobral k nej. V tom sa vo všetkých okolitých dedinách rozozvučali zvony. Spýtal sa tovariša, ktorý šiel práve odtiaľ, čo to znamená. Ach, čudoval sa tovariš. Ty to nevieš? Už tomu bude skoro rok, ako zmizol najstarší kráľov syn. Odvtedy v celej krajine vyzváňajú každý deň o tomto čase všetky zvony. Kráľovičovi v tom prišlo čosi na Vymeňme si šaty, povedal tovarišovi. Tovariš s tým súhlasil. Vymenili si šaty a kráľovič, preoblečený za tovariša, pobral sa k mestu. V meste natrafil na kráľovského kastelána, ako chodil po uliciach s trubačom a vyhlasoval, že kráľ potrebuje zlatý prsteň so žiaracím slnkom. Zlatník, ktorý by vedel taký prsteň urobiť, nech sa prihlási u kráľa. Keď to počul kráľovič, nerozmýšľal dlho a vošiel do prvej zlatníckej dielne. Spýtal sa starého majstra, či by nepotreboval tovariša. Čo by nie? Ak vieš urobiť zlatý prsteň so žiariacím slnkom, môže zostať u mňa. To nič nie je, taký prsteň varí len vytepem. Majster hneď utekal ku kráľovi a oznámil mu, že urobí prsteň, aký si želá. O niekoľko dní prišiel kráľov kastelán k zlatníkovi a spýtoval sa, či je prsteň hotový. Starý majster sa ponáhľal do dielne k novému tovarišovi a spýtoval sa, čo je s prsteňom. Tovariš sa usmial, vopchal ruku do vrecka a podal majstrovi prsteň. Zlatník a kastelán boli celí bez seba od radosti. Taký drahocenný skvost ešte v živote nevideli. Obaja do neba vynášali tovarišovú šikovnosť. O niekoľko dní opäť prišiel kráľovský kastelán k zlatníkovi a povedal mu, že kráľ by chcel prsteň so slncom a mesiacom. Zlatník sa spýtal tovariša, či si trúfa urobiť aj takýto prsteň a tovariš povedal: Keď sa mi podaril prvý, dokážem vari urobiť aj druhý. O 9 dní prišiel kastelán po objednaný prsteň. Zlatník si celý ten čas nerobil starosti. Vošiel do dielne za tovarišom, ten sa usmial, vopchal ruku do vrecka a vyťahol prsteň. A zlatník i kastelán prekypovali chválou nad umeleckou prácou. Ale neprešiel ešte ani týždeň a kastelán sa zjavil po tretí raz. Teraz si kráľ želal zlatý prsteň so slncom, mesiacom a hviezdami. Lenže tovariš sa zdráhal prijať túto úlohu a povedal: Nechce sa mi už robiť. Pôjdem znovu na vandrovku. Tu sa majster rozbehol ku kráľovi a oznámil mu, že jeho šikovný tovariš, ktorý vytepal tie dva prstene, nechce už pracovať
A on sám, že už veru nedokáže urobiť taký drahocenný prsteň. Kráľ sa nazlostil a vyhrážal sa. Pošlem po tovariša svojho hlavného veliteľa, nech ho zatvorí o chlebe a vode. Potom hádam dostane rozum a prsteň predsa len urobí. Hlavný veliteľ hneď aj išiel so zlatníkom a tovariša odviedol do väzenia. Som ochotný prsteň urobiť, ale iba pred kráľovými očami. Hlavný veliteľ ho odviedol do veličeznej siene v hrade. Tam sedel pekne vo spolok kráľ, jeho dvaja synovia a tie 3 panny. Tovariš vyťahol z vrecka prsteň so slncom, mesiacom a hviezdami a dal ho najstaršej panne. Potom ešte raz vopchal ruku do vrecka a vytiahol 3 šatky. Rozložil ich a ukázal všetkým. Najstaršia panna priskočila k tovarišovi, objala ho a zvolala. To si ty, čo si nás vyslobodil zo zakliatia. Teba som si vyvolila za muža. Teraz aj kráľ spoznal v tovarišovi svojho najstaršieho syna, o ktorom myslel, že zahynul a od radosti nevedel prísť k slovu. O niekoľko dní sa kráľovič oženil s najkrajšou pannou. Jeho 2 bratia, ktorým odpustil, sa onedlho na to poženili s tými druhými 2 pannami.